Práve pred parlamentnými voľbami má SDK-UDS takéto starosti. No tak vy ju máte, koľko ju máte? Vy ju máte 2 roky. Čo si vy myslíte, že ľudia naozaj si nespočítajú, že to je politikárčenie? Bol Pitner môj kamarát. Poznáte to moje heslo? Prečo by nám to malo uškodiť? Mám ísť za človekom, ktorý o mne tvrdí, že som sa podielil s Hrušovským o 200 miliónov korún. A tú druhú časť ste nechceli počuť, čo som povedal? Tu ste prepočuli? Prečo nekričali vtedy, keď im Dmitrik to bránil? Prečo nepálil vtedy, keď mu niekto bránil vyšetriť? Poslala niečo Siska, čo poslať mala policajnému zboru? Smiem sa vás opýtať. To financovanie pranie špinavých peňazí pôsobilo na vás dôveryhodne alebo nedôveryhodne? Tak prečo ma trápite s takýmito otázkami? Čo mám byť taký slabý, že sa na to všetko vykašľam? Na toto ma nahovárate? Teraz, keď vidím, ako je ťažko, teraz, keď to nie je, pán Fila, o tom, aký som pekný a populárny. To dnes na Slovensku má toľko skúseností, ako mám ja. To ukázal toľko odvahy urobiť potrebné kroky, ako som ukázal ja. To dnes sa mám spakovať, keď cítim, že dneska to nie je o slniečku. Prečo by som to robil? Ako by som sa pozeral mojim dcerom do očí? A prečo sa smejete? A viete poctivo mi povedať, kto položil túto vládu na lopatky? Je to skutočný postoj, alebo je to iba politikárčenie? A ja mám brať vážne reči, ktoré vedie tento pán? Hádam, nechcete odo mňa, aby som takéto hlúposti študoval.